Je tu ďalší diel série Programujeme s Etým, ďalší diel podsérie React.js a Kodiri. Venujeme sa tu tréningu. Som na nižšej strednej úrovni v kapitole Vstupné polia. Čaká ma tu level číslo 4 a mám otestovať, či e-mail a kontrolný e-mail sú rovnaké. Využívam stav s funkciou. To znamená, musím použiť tzv. Háky hooks. Táto úloha trošku predbieha priebeh učenia sa na Kodiri, pretože háky sú až posledná kapitola nižšej strednej úrovni, ale poradíme si aj s tým, takže keď používame tie háky, tak používame funkciu používaj stav a vždy máme tú polnú deštrukciu. To znamená, tá funkcia použiť stav musí vracať nejaké pole. Chceme mať e-mail a nastavenie e-mailu. Pole máme tu aj tu. Sa to líši tom, že tam prehodené poradie. Vždy dávame najskôr normálne a potom nastavenie set. Tak ako je to pri tom kontrolnom e-maili. Máme kontrolný e-mail a nastavenie kontrolného e-mailu. Na rozdiel od tried nemáme tu metódu render. Hneď posielame späť ten komponent. Je to div. Máme prvé pole typu e-mail. Hodnotou bude e-mail. To je hodnota, ktorú máme tu. Máme tu aj triedu. Pretože sme vlastne v JavaScripte, nemôžeme použiť class. Class má v JavaScripte iný význam ako v CSS. Takže používame class name. Máme to udalosť pri zmene. Šípková funkcia. A využijeme tú druhú hodnotu, ktorú sme získali pri tej polnej deštrukcii. Nastav e-mail. A e-mail nastavíme na to, čo napíše užívateľ a sa to presunie do toho stavu, do tej vlastnosti e-mail. Podobne to máme aj pri tom e-maili, kde niečo potvrdujeme. Tu je ten stav potvrď e-mail. Tiež tu máme triedu a keď zmeníme niečo v tom poličku, kde dávame ten e-mail, sa zavolá táto funkcia, šípková funkcia, a tam nastavíme konfirmačný e-mail. Využijeme túto funkciu a konfirmačný e-mail nastavíme na to, čo sa nachádza v tom vstupnom poli, a bude to niečo podobné ako je tu, len bude iné meno funkcie. Takže prvým kandidátom je toto. Tu nám chýba target, tu nám chýba hodnota a tu nemáme nič, takže bude to toto. No a potom porovnávame ten e-mail s tým potvrdzovacím e-mailom. Mali by byť rovnaké. Ak sú rovnaké, sa objaví správa v tej nálepke, v tom labeli, že e-maily sú zhodné, a e-maily, ak nebudú zhodné, sa objaví tento text za dvojbodkou. Môžeme to otestovať. Všetko v poriadku.